Našim cieľom je už tento rok zaočkovať všetkých obyvateľov od 2 rokov, čo nám potom tiež pomôže vysporiadať sa s ostatnými prekážkami alebo nejakými ťažkosťami, ktoré máme, tak ekonomickými ako inými. Takže bolo dokázané, že tie naše 3 vakcíny, ktoré sme vyvinuli, sú veľmi účinné a momentálne sa pracuje na tom, aby boli zapísané aj v Svetovej zdravotníckej organizácii, aby boli povolené na núdzové použitie. A to je pre Kubu také naozaj veľké hrdinstvo, keďže aj bez tej politickej vôle, ktorú máme vďaka revolúcii, by to nebolo možné. Es más tóxica, es más venenosa contra la revolución a límites increíbles. A práve preto, že to tomuto nášmu nepriateľovi vadí, je tá jeho komunikačná kampaň stále surovejšia, toxickejšia, až taká jedovatá. Takže všetko to, čo oni dávajú, publikujú na sociálnych sieťach aj v médiách celkovo, nie je pravdivé, keďže ide o obraz o Kuby ako krajine, ktorá je nestabilná, ktorá má neschopnú vládu, v ktorej sú ľudia zúfali a je potrebné teda v nej rýchlo zasiahnuť. Ale toto nie je pravda, keďže dnes sú ľudia na Kube na uliciach pokojní, žijú normálne, takže tento obraz je vyslovene falošný. Takže snažia sa takto akoby vytvoriť alebo podporiť kontrarevolučné hnutie, ktoré ale na Kube nefunguje, je vyslovene vytvorené v zahraničí. Pomáhajú tomu aj členovia amerického senátu a kongresu, predstavitelia Bieleho domu a stále je táto kampaň silnejšia, väčšia, takto sa snažia prezentovať to tak, že toto hnutie funguje na Kube a oni ho len podporujú. Ale teda táto kampaň si vyžaduje aj značné množstvo financií, čo majú práve od vlády Spojených štátov a z Bieleho domu. No a také zaujímavé alebo smutné je, že sa do tejto kampane zapájajú aj súkromné spoločnosti ako Twitter alebo Facebook. Náš minister zahraničných vecí dokonca povedal, že je to až neuveriteľné, že takéto spoločnosti sa pridajú a pomáhajú viesť takúto vojnu proti jednej krajine. Že je pravda, že Kuba má množstvo problémov, stojí pred ňou množstvo výziev, chýbajú mnohé produkty na Kube, len treba povedať aj to, že tieto produkty chýbajú najmä kvôli americkej blokáde, čiže Spojené štáty sami spôsobujú tento nedostatok, či už potravín alebo liekov a potom za to Kubu kritizujú, využívajú vec, ktorú oni sami spôsobili, čiže je to veľmi pokrytecký prístup a jedná sa o taký dvojitý meter. Takže už nejaký čas pracujú na tom, aby dnešný deň, teda 15. november, bol kontrarevolučným dňom, snažia sa predávať ten falošný obraz Kuby ako krajiny, ktorá je v zúfalej situácii. No ale my im to nedovolíme, keďže dnes je situácia úplne normálna, ľudia sú na uliciach, tak ako vždy. Takže nedovolíme alebo nedopustíme to, aby zneužili alebo nejakým spôsobom takto predávali ten falošný obraz Kuby. Preto ďakujeme za tú solidaritu, ktorú prejavuje komunistická strana, hnutie socialisti, aj teda Kubanci, ktorí sú tu. Lebo naozaj jediný problém kubanského ľudu je to, že chcú naďalej budovať svoj sociálny projekt, chcú žiť v krajine, ktorú si nastavili tak, ako si ju nastavili. Sice to možno nie je perfektné, ale sami si schválili aj novú ústavu, 86% ľudí ju schválilo, čiže toto je ten jediný problém, ktorý s našou krajinou majú. A na Kube sa neuskutoční žiadna zamatovanie a revolúcia, takže toto nedopustíme. My s veľkým rešpektom vnímame to, že dokázalo kubanské zdravotníctvo opäť raz svoju silu a je to pre nás veľmi posilujúci fakt. A pre nás je tiež tento dátum novembrový svojím spôsobom dátumom, kedy si každý rok pripomíname politický zvrat, ktorý tu nastal pred 30 rokmi a keď vnímame to, čo sa deje v okolí Kuby, to stupňované ideologické násilie, tak to v nás vyvoláva mnohé reminiscencie a považujeme za potrebné to tu aj na pôde kubanského veľvyslanectva deklarovať. Vidíme rovnaký rukopis, tak ako je kubanský disent podporovaný Spojenými štátmi a mnohé zahraničné vlády sa pripájajú pod tlakom Spojených štátov k tomuto
negatívnemu postoju voči Kube. Takisto sme my pred 30 rokmi zaznamenávali v podstate obrovský tlak zvonku. Tie heslá boli často ľúbivé, že sa jednalo o akúsi ambíciu o polepšom socializme zo strany týchto protestujúcich, ale po 30 rokoch môžeme konštatovať, že sa jednalo o politický podvod, pretože väčšina ľudí na Slovensku sa má po prevrate horšie. Je zdevastované zdravotníctvo, je zdevastované školstvo a Slovensko je v nesuverénnom postavení. Takže príklad José Martiho, Che Guevaru, Fidela Castra sú pre nás svojím spôsobom pripomenutím toho, že malé národy potrebujú pre svoje rozvíjanie národnú suverenitu. Takže v tejto situácii, kedy sa aktivizujú antikubánske sily, tak my zase naopak považujeme za potrebné vyjadriť solidaritu a podporu jak kubánskej vláde, komunistickej strane, tak pochopiteľne aj kubánskému ľudu, ktorý zápasí v neľahkých podmienkách o svoju národnú suverenitu a socializmus.